Zemským košárom. Lebo včera sa zdajeme do toho a nebu sú tu také žary, že še mi až noj rozkývali. Psi še dokopy dali, ovečky še po celej luke rozucekali. Jape, durek švárny, jak víteček jarný, Slunec si zdobil môj klobúček švárny. Ty môj bratu Stachu, bo ja od veľkým strachu. Lebo ešte sa zdraví do toho domu. Co bratku Fedore, že še si dáš nohy, jak malému jehnecu, to še stále hore. Tenči švej, kukni še hore, čo še robí na nebeské oblohe. Na to, bratu Fedor, zašpívame sebe, že by sme si nebali a pri našej špeve ovečky tu dokopy še dali. Volím, ovce pásky, jak na húrke ovec pásky. Môj dárom nebudem, na rozbroj nepôjdem. Na to, bratu Fedor, zavoláme baču, jak še mu jeho ovečky pačú. Najbožšie sa zdravie do toho domu. A ja Bača bez korbáča z tej Rimavskej Soboty nenaučil som sa žiadnej roboty, len bučky kráčky preskakovať a švárne divky milovať. Více jak zajace. Aj tebe vás Bača zutekajú a do kráčky spoča. Pásli ovce maláci, pri betlenskom salaši. Aniel Pána spieval tam, narodil sa Kristus Pán. Co nám tu rečuješ? Kukni še hore, čo še robí na nebeské oblohe. Zavoláme Kuba. On je hore, bo še od rána moza po tej našej hore. Hýbaj, Kubo, povedz, čo še robí na tej našej nebeskej oblohe? Daj Boh cesta, zdravie do toho domu. A ja Kuba budu, kúpim sebe zdarnú žubu. A zagrajte, panenečky, vedia svoje frajerečky. Dobre Kubo robil, celkým bumačky. Skakoval bučky, kráčky, aj veľké klačky. Len to zle urobil, sem sa neoženil, celkým bumačky. Kubo, nemotaj, kúkni še hore, čo še robí na nebeskej oblohe. Hej, vy všetké múdre, len kúkajte hore a nevidíte, že sú tam aj diele. Povedzte nám, pastierovia, čo ste videli, že ste sa tak do polnoci všetci rozbehli. Videli deťatko, krásne pankoviatko, narodené v Betleheme. Zavoláme z tego Šveta Šušiného, dali poznúť. Daj Bože sa zdravie, gazdyníka zloví celému domu. Starý na kázeň. Co ja skažu blázen? Starý mušu! Keď mušu, tam mušu, až mi všetké vší kušu. Kozy majú krátke chvosty, ja ich viazať nebudem. A ja vám poviem, jak tačky stavajú kostol. Prišli strachy, zrobili obláky. Prišli bramy, zrobili orgány. Prišli prepelice, zrobili lavice. Prišla pinka, po kostele brinka. Prišlo dosť, zložil tej pinke chvost. Pinka še pohnevala, nás v kostela še zosypala. Starý netreba, ale povedz, co sú to za noviny. Co chcete znať, že Panna Mária malého Ježiška v jaskyne porodila? Hovorí dole sa hlasí, ty horí to našo stávaš si. A to zveka sa zjavuje a tento svet utešuje. Kráčajme kárkovia k jasličkám, aby sme slavili všetko vám. Poďme na to operovať. Ježišku, ja sa oferujem moje rukavičky, aby si zohrali tvoje svaté ručky. Ježišku, ja si oferujem moje štripličky, aby si zohrali tvoje svaté nožičky. Ježiš, ja ti oferujem takú hru do syna, že do tebe vešla veľká sila. Ježišku, ja ti oferujem to malé kožiatko, že by ti počišilo moje viedžiatko. Ježišku, ja ti oferujem moju gaveničku, že by ti zohrala tvoju svatú hlavičku. Nakoniec vám my čo chceme, veľa zdravia, šťastia, radosti, nech nám ľuďom celej žemi Božia láska všetko.